Nazdar všetkým fanúšikom GTAčiek, sme tu s tretím pokračovaním našeho GTA maratónu, stále hráme GTA 3 a budeme pokračovať. Tu sme vlastne na konci skončili, proste v minulom diele, v druhom dieli, no ideme si pre ďalšiu misiu. Takže sekanie trávy. Trávo. Zvláštne. Vymenil som titulky, budem rozprávať cez to, máte tam titulky, takže čítajte si. Vymenil som ich za slovenské titulky z toho dôvodu, že tam boli tie šestky a deviny a sedmičky a tieto veci. Takže malo by to byť lepšie, no. Rozhodl si viacej peniazy ako zarába. No, takže musí hovoriť, dobre. Takže, v tejto misii my spravíme jednu cool záležitosť, len nesmiem rozbiť svoje autíčko. Ja som si už pripravil vlastne pred týmto nahrávaním, som si ukradol taxík a ten budeme potrebať v tejto misii, pretože keď máte v tejto misii taxíček, what the fuck was that? Tak môžete spraviť jednu super cool záležitosť. Čo spraví kučeravý Bob? Kučeravý Bob príde a nasadne do taxíka. A vy ho prenasledujete až smerom na, tu na dole, na labo, do toho prístavu. A v tom prístave ten človečík proste vystúpi, no a vy ho potom musíte zabiť. Ale čo takto, keby my si... Ho! Spravíme srandu z tej hry. Holy shit! Tu je to nejaké drsné. Fucking hell, prestan do mňa strieľať! Ale my si z tejto hry spravíme srandu, ak som tu ovšem načas, a načas som tu. A chudáčik Bob netuší, ktorý taxík je v skutočnosti pre neho. Takže hento je taxík, do ktorého by mal nastúpiť. A my by sme ho mali tým pádom prenasledovať. Ale my sme tu super sneaky a super tajne toto robíme proste. Ako vidíte, ľudia zmizli, lebo jeho spawnlo. To je zaujímavé. No a pozrite, proste on si ide. Pozrite, kam pôjde. Zrazu drp a ide do môjho auta. A mám ho v autíčku. A takýmto spôsobom sa vlastne robí táto misia profesionálnym štýlom, lebo si to môžete rýchlejšie došoferovať, tam nemusíte održiavať ten strašný odstup proste od neho a nemáte spôsob failnúť tú misiu, len potrebujete taký istý taxík a nesmiete ho mať poškodený, i keď ste videli guľky na mne, poškodili zas tak proste, aby sme prišli o celú misiu a mimochodom tento taxík sa pozrite, jak úžasne šoféruje. No, to som sfailil ja, ale proste chcel som vám ukázať, že proste úplne vôbec ho nešmíka, je to fakt skvelé proste. Ale aspoň som sa teraz usvedčil z toho, že vlastne ten taxík je veľmi jednoduché šoférovať proste a on vám nevystúpi ani keď ho nabúrate. No, ako vidíte teraz, ako keby ho vyhodil iný taxíkar proste a teraz ho už len proste zrazíme. Prepačte, ja som preskočil tú kacínu, držal som Včko. Zabij kučeravého Boba. Takže my si vyjdeme túto zákrutu, kučeravý Bob sa do nás otočí, my ho zrazíme a máme hotovú misiu. Ono je nepríjemné, keď vás ten kučeravý Bob stihne s tou brokovnicou streliť, lebo poviem vám tak, že tá brokovnica robí strašný damage do toho auta. Dobre, dostali sme nejakú SMS-ku. Mám pre teba dôležitú prácu, Tony. Takže Tony má pre nás dôležitú prácu, ja som špatne odbočil, ja som chcel ísť rovno, nevadí. Sa mi to stáva dosť často. Viete čo, keď už som tu, tak my si skočíme sem. Na minútku. Aj kvôli tomuto. Ale hlavne kvôli tomuto. Zbraň. A armor. Takže my sme absolútne zahojení teraz. Úplne proste, lebo teraz v ďalšej misii budeme potrebovať proste tú zbraň. Ups. A jumpnem to, dúfam, že sa neprevrátim. No tak super. Ale neviem, či som schopný proste tam došoferovať kam mám. Ale mal by som. Dobre, neviem na čo som išiel až sem, budem to musieť vyparkovávať, nevadí. Takže, ide nám to pekne, triady a utrpenie, takže. We're at war. The triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. Dobre. Takže pôjdeme zabíjať nejakých chlapíkov z triady, preto sme brali jeden samopal. Take those boys over and whack the triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too. Dobre. Takže ideme dať dole zo pár dôležitejších týpkov proste. Títo tu stoja a chránia to tu. Dobrá práca, páni. Prečo idete so mnou? Ja vás nepotrebujem. Škoda. Chcel som sa ich zbaviť. Oni mi narobia bordel tejto misii určite. Nevadí. No. Takže my ideme po tejto misii tak, ako máme ísť. Aby som sa najradšej zbavil tých mojich pasažierov nejakým spôsobom.
Dúfam, že mi nenarobia bordel, pretože oni by sa mohli do nich pustiť príliš skoro, ale ja si chcem do nich pekne namieriť proste a zabiť ich. Tu je jeden perfektný trik. Ups. Ako vidíte, my máme ísť sem tú bránu, vraždiť to tam, blbosti. Ale táto misia sa dá urobiť ako pro. A to sa robí takto. Ako vidíte, my na nich vidíme odtiaľto, ale ja mám také šiliaké, že to zameriavanie je proste, že to ide doprava hore, takže u mňa asi takto to pôjde, prepáčte, zlá zbraň. U mňa to pôjde asi... Kam strieľam? No, vidíte, teraz tam strieľam asi. No. Takže, henty sú dole. Neviem, či nebudem používať aj cheaty na... Ne, nenastupuj. Bohatstvo. Neviem, či nebudem používať cheaty na zbrane, hlavne kvôli tomu, že mi to mierí proste tam, kde mi to nemá mieriť. Skúšal som meniť rozlišenie proste. Na iných rozlišeniach to nerobí, ale robí to stále proste na tomto rozlišení, ktoré používam a ja ho používam kvôli tomu, že vám v ňom nahrávam, takže... Takže asi tak. Dobre, takže ideme sem teraz. Shit, prebijanie. To je jak triafa, ty vole. Get the fuck out of here, dementi. Ne. Fuck. There goes my armor. Dobre, šprintuj, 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 nájdi tu nejaké auto, nájdi tu nejaké auto, nájdi tu nejaké auto, handbojel nejaké auto, to je jedno. O, keď už som tu, tak idem pešo k ním. 9 nábojov, to mi nebude stačiť. Ty vole, to je jak hrač gulečník so špagetou. Daj, motherfucker. Shit. Shit. No tak, sprostá hra. Oh, bože, behám tu ako idiot. Dobre, daj mi ten nákladiak. Tento ma vyhodí z toho nákladiaku rovno, no šťastie nie. No, ideme si pre ďalšiu misiu k tejčku. Bolo to také šiliaké, proste omlúvam sa za to, keď už som tu, ja si zoberiem nejaké zbranenie, nemusíme používať ten cheat. Nechcem licenciu, ďakujem, nepotrebujeme licenciu, toto je GTA, môj zlatý. Nemám tu nejaké lepšie auto, taxík, čokoľvek. Ježišmaria, tento taxík není zas taký dobrý, na čo už. No, takže, ísť nám to v celku ide, táto misia bol fail strašný, hlavne kvôli mojemu miereniu proste, ako nie mojemu miereniu, ale vidíte, že ja musím strieľať úplne doprava hore proste, aby som niečo vôbec trafil. Takže to bolo dosť na hovno. No, dobre, pokračujeme ďalej. Rybí dášť. Bože, to sú preklady. Dobre, takže ideme na to. Dobre. Poteší. Dobre. Super. Dobre, takže ideme vlastne zničiť im tamtú onú továreň ich a máme to spraviť tak, že 8-Ball má pre nás prichystané auto s výbušninou. Takže my môžeme ísť za 8-Ballom, 8-Ball to je to, kde bola vlastne tá ona. My si tam spravíme takto takú skratku, pôjdeme takto doprava. Zabrzdíme takto, vystúpime. Teraz vyskočíme na to, cez ten plot a zoberieme si rovno toto autíčko. Takže, nám sa podarilo proste zobrať toto autíčko a my použijeme ďalší trik, o ktorých som vám hovoril, že sú tu určité triky, proste ako ovplyvniť auta, aby sa nespawnovali na ceste. Shit, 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 shit. No, trošku ťažká krava proste na tom teréne, to není moc dobré. No, a toto je ten trik, o ktorom som hovoril proste... Pozeráte sa dozadu, ale predstavte si, že držím Ečko, Kvečko a snažím sa ešte šoferovať tými istými prstami. Takže to je celku ohubu. Fuj, no, dobre. Takže toto nám ide, proste my si takýmto spôsobom vlastne prejdeme cez tú ulicu bez toho, že by sme vlastne tam mali nejakú dopravu.
Tu si trošku pribrzdím, nech toto prejdeme v pohode, lebo už sme nabrali príliš veľkú rýchlosť. A cez stromy bohužiaľ nevidím, nemám rentgenové videnie. Fuck, to som nechcel. Čo už, dúfam, že ma nebudú obťažovať dovtedy moc. No, ako vidíte, my sa tá ďalto predkúcháme. Wow, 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 bacha ženská, ešte nechcem získať ďalšiu tú hviezdičku tu na... No, a ako vidíte, proste tu nás si spravím ešte jeden drobný trik. Dobre, už sme tam. A tu nás si spravím ešte jeden drobný trik, oni mi otvoria dvere. A ja tu spravím ten trik, že ja si vlastne nabúram do tohoto auta spredu. Aby sa zašlo trošku dozadu, tento už po mne strieľa, mne to je jedno. Vystupujem, sakra, aktivovať. Aktivovali sme bombu, tá už bombuje. A ja to nestíham teraz, proste ja som si posunul to auto, nech je bližšie ku mne, aby ja som stihol dojsť k tej bráne. Nestihol som dojsť k tej bráne. Keď sa vám podarí stihnúť dojsť k tej bráne, tak ona sa otvorí počas tej kacíny a nebudete musieť tu načakať na to, kým sa otvára, preto som si ho posúval. Ale tam bol ten problém, že mne tam tá kamera vlastne hneď ako som vystúpil z toho, začalo je tam trošku drbať a ja idem špatným smerom, lebo ja chcem ísť pre ječko, tuším. Proste na kopec, na tú vilu ideme. Takže za S-kom. Takže pôjdeme tadeto. Neviem, čo to bolo za divný zvuk. Dobre. Tadeto. Wow, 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 wow. Brzdi, brzdi. Ho, ho. Ty štetka, prosím ťa, tu neskáč toľko. Čo si, oné, bumpy? Si nákladiak. He forget how to track. Dobre. Toto som posral. Dobre, vystupujeme. Vystupujeme. Povedal som vystupujeme. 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 No tak. Vystupujeme. Vystupujeme. Boha, to čo je, kolotoč? What the fuck, ešte bežím aj do zlej strany. No, tá kamera je vždycky taká funky, proste taká vtipná, proste keď vystúpim z toho autíčka nejakého. No, skontrolujeme, koľko máme zbraní, no skoro žiadne, to je dosť na hovno, chcel by som ešte jedno to AK-čko. Zoberieme si totok. Ja by som sa najradšej išiel pozrieť ešte ku... tomu miestu, ale ono sa to respawnuje v tejto hre, tuším, to miesto, kde sme brali to AK-čko proste a ten štít, ale ono sa to tu natuším respawnuje až potom, čo uložíte hru. Čo sme neukladali hru a nebudem vás zdržovať tým, že by sme išli ukladať hru proste, takže... ja si tu naotočím autíčko, lebo toto autíčko asi aj využijem. Ja neviem, či idem za misiu robiť teraz. Bohatstvo. No, budem musieť pozerať, no bomba je v spánku, jo. Bomb the base. The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us. They must be making spank on that big boat that Curly led you to. So we gotta use our heads. Or rather, one head. Your head. Dobre. I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone. Toto je jedna z tých drbnutejších misií. Pretože tu budeme zase skákať dole z toho kopca, na ktorom som to failol minulo 4 krát. A tento skok je na tom bavoráčiku peknom a je to ešte trikovidnejšie, pretože ja hneď ako dopadne musím začať točiť do lava a potom hneď doprava. A nemal by som sa prevrátiť. Párkrát sa mi to podarilo, ale skúšal som to možno 2 alebo 3 krát, takže držte mi palce. Ozaj, ja sa chcem pozrieť, aké máme zbranie zatiaľ, takže dobre, toto máme, dobre, to je všetko, čo máme. Pokračujem ďalej. Takže, my si to takto zaflekujeme a ideme na to. Doľava a doprava. Jo, pohodičke. Sakra, to auto musí byť tu naproste tu na boku. Dobre. Takže teraz ideme do toho Bomb the Base. Pozrieme, čo sa deje. Tá misia Bomb the Base sa volá tá ona. Misia v angličtine. Čau, kamoši, Salvatore mi už volal. Máme 100 tácov? Máme 170 tácov, takže rovno si zoberieme tú misiu a dáme mu to proste. Hm, ešte ja mu mám dávať peniaze. Dobre. Dobre, ja si budem musieť skúsiť rovno s tou zbraňou niečo. Hneď teraz. Dobre, takže ja mám túto zbraň, kam strieľa. Dobre, strieľa správne. Dobre, takže nastupuj, nastupuj. Bože môj, ty máš čas. Shit, shit. Dobre, teraz ideme tam, kde sme viezli kučeravého Boba.
A to bolo vlastne na tom prístavisku zase. Takže my môžeme zase použiť náš trik. Tentokrát som naslajnovaný tak, ako mám byť. Prečo mi ukazuje mapa, že mám ísť niekde? Jaj, ja som bol zblbnutý z toho, že ja som bol obrátený proste na tej mape, že som bol obrátený tú šípku, ako chápete. Že to vyzerá, ako keby to bolo tam, ale pritom to není tam. Je to také ako funky. Dobre. To bola dobrá zakrutá. Dobre. A ako sa rieši táto misia? Super easy. Dobre. Máme si nájsť nejaké miesto, kde si máme vyliesť proste a hneď ako prvú ranu vystrelíme, tak on pobeží. Takže my si nájdeme najlepšie miesto, ktoré tu vlastne je. Prečo mi to ukazuje? Prečo to nemôžem preskočiť? No, my si počkať, pardon, ešte trošičku takto dopredu. No a my si nájdeme to najlepšie miesto, ktoré tu v skutočnosti je. A to je na streche našeho auta, takže zbohom. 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 Zbohom, amigo. Vítaj, ja som Michael Average. A dneska hráme? Mám ho. Tam je jeden taký úplne zalezený. GTA 3. Dobre. Takže ako vidíte, sme hotoví. Vystrelili sme to tam všetko. Ako vidíte, teraz sa tu môžeme kľudne previesť. Všetko by tu malo byť mŕtve. Wow, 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 ale nechcem sa to vyhodiť do vzduchu. Ako vidíte, proste on tam hodil tie bomby, teraz beží preč, teraz to tam exploduje celé, proste on s tými chudátkými rukami proste ovázanými tu šprintuje jak šílený. Biež! No, a my už sme pripravení s autíčkom. A loďka je v prdeli. A my pokračujeme preč. Takže. Dokonca nám dali ďalších ešte 50 000 navyše, fucking shit. Čo s nami porobila tá lampa? No. Bojím sa ísť celku ďalšiu misiu, pretože z tej misii netuším, čo sa deje. Ale ideme ešte jednu misiu, aby sme tu neboli dneska nejako kratučko. Takže poďme aj tu teda. Ja si len vylezem tu nahore. Neviem presne, čo je v tejto ďalšej misii. Doslova, priznávam sa. Viem, čo tam je, ale neviem presne, ako sa to hrá. Proste neviem presne, čo je ten spôsob, čo má človek spraviť. Takže uvidíme. Ale poďme si ju predsa len zobrať, no. Jo, to bude Salvator. Posledná prosba. V angličtine sa to tuším volá. Dobre. Salvatore ho budem odstraňovať, tuším. The inside is covered in brains. We gotta help some guy make up his mind and it proved a little messy. Take it to the crusher before the cops find it. Sakra, toto není misia, ktorú sme museli prechádzať, no nevadí. Tuto misiu som nehral ešte. Uvidíme, čo to bude zač. Dobre, takže vidíme na mapke nejaký hnedý bod, ktorý skoro na nej nevidíme. Si zoberiem nového bavoráka. Dobre. Ja som mal teraz asi pre misiu do tej reštaurácie. Nevadí, my vyriešime túto misiu, neviem ale presne kam ideme a neviem presne kam pôjdeme s tou misiou. Takže toto je misia naslepo, omlúvam sa. Fucking shit. Jo, už viem, čo toto je za misiu. Dobre som išiel. Ale táto misia sa ignoruje. Tam sa nejde tam, kam sa má. Ale tu sa ide... Fuck, hell. Fuck! Tu sa ide, tuším, sem. Nie som si úplne istý, takže môžeme ísť naslepo. Ale tu sa ide na druhý ostrov. Fuck! Aspoň vyhod smerovku, ty tupač. To by sa malo ísť sem. Tak nie.
A vy byste si mali vyzdvihnout na druhý ostrov se prevěst a vyzdvihnout si na druhém ostrově nějakou zbraň a vrátit se sem a ukončit Salvatoreho, ale to je, jako hovorím, prostě asi až po této misi. Já jsem mal zobrat prostě jinou misi a nie toto. Toto je vedlejší misia, co teraz robíme, takže škoda. Ideme viesť nejaké super krvavé auto. Ja si osobne myslím, že to bude tá manána. Táto misia mi ako decku naháňala doslova strach. Pretože však uvidíte prečo, ja vám to ukážem. Failneme tú misiu, ale ukážem vám to tak či tak. Tomu hovorím odbočka. Dobre, tak není to manána. Je to cheetah. To auto je pasca. Stretneme sa na mole južne od Kalahaského mostu. Takže ja som išiel nakoniec správne. Takže ďalšieho policajta chudáka ponížime. Get the fuck out of here. No. Takže ako vidíte, chceli nás odstraniť a podarilo sa im to. Podarilo sa im to vďaka tomu, že tá hra je proste retardovaná, že ja som príliš dobrý. Tu SMS-ku sme si prečítali až potom, čo sme umreli. Takže neviem, teraz mi to tam tuším písalo znovu. Ja skúsim znovu zobrať tú misiu. Čo sa stane vtedy? To by ma celko zaujímalo. Takže ako ste videli, ja som bol na správnom mieste, lebo máme byť sa stretnú na tom mole. Posledná prosba, no. Dobre. My sme to videli, takže to preskočím. To sme videli teraz pred minútkou, takže ideme na to. Prišprintujeme si k našemu autíčku. Mám jednu hviezdičku, čo mi nevadí. No. A jednoducho máme ísť na to miesto. No ako vidíte, proste tak ten trigger ešte nebol správny, proste lebo mám časovanie vlastne mimo. Takže, teraz my si pôjdeme vlastne okolo toho. Ani nie okolo toho proste, ale my si počkáme na to, kedy nám teraz konečne príde tá SMS-ka o tom, že proste je to podvod. A tá by nám mala prísť každou minútou. No. A my ideme na to miesto, kde som pred chvíľkou bol. Lebo to miesto je správne. Fucking asshole! Oh my god. No. Fucking shit. No. A mne sa zdá, že teraz už len treba čakať. Počkáme tu tak minútku. No tak už posiela tu SMS-ku. Fucking hell. No, nech už mi pošle tu SMS-ku, viete čo, predsa len možno tá SMS-ka sa triggeruje pri tom onom aute, takže ja neviem, nechcem tu čakať proste 2 hodiny. Takže my ideme k tomu autu, v ktorom je bomba, s tým, že do neho nenastúpime. A možno nám po ceste tam už dojde tá SMS-ka. Neviem presne, ako to funguje. Ale rozhodne nemusíte tam ísť, alebo hej. Možno len okolo, na tú ulicu treba dojsť. Mne sa zdá, že ten človek, čo to speedrunuje, lebo ja vlastne odtiaľ beriem túto stratégiu. Áno, to je tá ulica proste. Musíte ísť tou ulicou. Aj pri ktorej je tá bomba proste a to vám to triggerne a potom pokračujete jednoducho tam. Ja som to obchádzal vlastne po tej hlavnej a to bol problém. Takže sorry, chyba na mojej strane, ale aspoň vidíte zaujímavú vec proste v plote tej hry. Takže sa nás pokúsili zabiť. And I am fucking mad from it. Dobre. Dobre, a my sa pozrieme na ďalší cutscene. Tá voda je super. Dobre, tady začína dobre hrabať. Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we have more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Takže budeme šoferovat lodičku a jdeme konečně do druhého města. Ty vole, ale proč ta voda je zrazu taká hnusná? Nikdy taká tuším nebyla. OK. No, my jdeme hen tam k tým molám teraz. Už budeme konečně v druhém městě robit zajímavější misie. Takže tento díl ještě poběží chvíločku, protože my teraz dostaneme za úlohu prostě zabít toho prvého našeho šéfa. A na to bude muset být trošku rychlejší, takže uvidíte prostě, co se teraz vlastně bude dělat. My si jdeme sem, kam máme. Tak. To byla len kacína prostě chodení a to nás nezaujíma. A my si teda zobereme teraz tuto misiu, Sayonara Salvator. We have certain issues to clear up before we Ano. Get to any form of relationship. Dobre. Business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization. Hmm. But first, you must prove to me that your ties with the mafia are truly Dobre. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about 3 hours' time. 16:30. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times. Oh, Asuka, you've got a massager. That's not a massager. Holy fuck! What was that? Out of nowhere! Holy shit! Dobre, takže môžeme pracovať pre Yakuzu, ale až 16:30 on odchádza zo svojho baráku, dovtedy musíme my spraviť jednu vec. A to je získať zbraň. Shit, on tu není ten oný infer... Tu má byť ona, Banshee. A to Banshee je vynikajúce autíčko na to, aby sme sa tam stihli dostať. A ja nemám dostatok takých zbraní proste, ktoré by mi pomohli, takže toto by mohlo byť dosť nebezpečná misia. But I don't give a fuck, ja to risknem. Ideme na jedno miesto, ktoré netuším ani presne poriadne, kde je. Pokúsime sa na tom mieste ho nájsť. A myslím, že som tu správne. Myslím, že tu sa ide doprava. A tu sa ide doprava. Ešte mám 2 minúty, to stíham. Jo, som tu správne. Ja neviem, či to stíham. Toto je nebezpečné. Tuto misiu môžeme takýmto spôsobom failnúť. Shit, aj s týmto skákaním v tejto hre. To nechcem zaskočiť dole, to je to. Don't be pussy! No, hurá. Tak. Zoberme si toto. Naspäť preskočíme, sem preskočíme, dole zoskočíme, sakra, nestihol som to poriadne. Dobre, nestíham to. Nestíham, toto sa nedá stihnúť. Príliš dlho som sa tu zdržal. Shit! Mám minútu na to a nestíham to, lebo my musíme prejsť až do druhého mesta. Ak toto stihnem, tak som neskutočne dobrý. Nemám šancu. Nemám ani najmenšiu šancu to prejsť tak, ako sa to má prechádzať. A toto som tiež sfejlil. Nemám šancu. Alebo hej? Fucking hell, toto bude tesné. Kde je v prdeli? To je čo za divný bug? Vyvraždil som ich všetkých? Tak, až teraz som mal odchádzať. What the fuck? Ja som to nestihol. Toto bolo veľmi divné, veľmi divné. A tým, že ja teraz nemám zbraň, tak to prejsť bude ešte ťažšie. Nevadí.
My si to spravíme teda ještě raz. Ale keď já nemám dobrou zbraň, rozmýšlám, kde zoberem zbraň, kterou jsem právě mal. Já už vím. To bylo strašně divné. Totižto, já jsem nestíhal poriadně rýchlo sa tam dostať. Takže já jsem zaparkoval auto hentak, ale to auto sa malo parkovať odpačně. A já mám postrelat všetkých tých týpkov, nasadnout do toho auta, rozbehnout sa dopredu a ten týpek bežiaci prostě toho by som zrazil a ukončil tým tu misiu. Ale celé sa to posralo prostě časovo, já jsem ich zabil, zaváhal prostě. Potom zabil tých posledných dvoch, zase zaváhal. A vtedy jsem jednoducho začal nastupovat až do auta a tým pádem jsem ho nestihl zrazit, takže to bylo celé moja chyba, omlouvám se za to, ale tak čo, prostě je to GTAčka, musíte trošičku sfejlit prostě sem tam. Toto bylo velmi zaujímavé, s tým jako za autom robím doslova karate kusky. Vylez. Je tam, jo. Takže. Shit, ale teraz ta zbraň tam nebude. Čo já mám ještě za zbraně? Nič. Já musím jít savenout hru najprv. Dobre. Takže, trošku zaváhania, sorry. Aspoň natiahneme trošičku ten diel, aby nebol úplne kratučký. Takže, já si idem do toho svojho nového bejváku, čo tu mám. To je tam v tom podzemí, jak si dobre pamätáte. Savenutie hry vám totiž to pomôže prostě piknúť onu. Shit. No. Ako vidíte, tam sa dáva auto a saveuje sa to kde? Jo, vo výťahu. Dobre. Takže savneme si to sem. OK. Dobre. A ideme spraviť tú misiu teda. Tu máme nejakú baseballku, tu si zoberieme, keď tak. Brokovnica, baseballka, dobré. Tento shit auto, no, viete či, ja si idem teraz hneď pre tú zbraň. Aby sme to nemuseli tam časovo tlačiť, proste aby som si tam v pohodičke zacúval potom. A bol v pohode a OK. Pretože predsa len nebudem tu robiť nejaké profesionálne strategie, ako ste videli. Snažil som sa ju spraviť, nevedel som, či ich zabijem všetkých. Z časti za to mohlo to debilné mierenie proste tej mojej hry. Že proste musím mieriť niekde úplne inde. Takže asi takým spôsobom, no teraz by som mal odbočiť hneď v tejto ďalšej. Dobre. Teraz idem tadeto. Dúfam, že už tá zbraň je respawnutá. Keď sme tu a máme čas, tak sa pozrieme tu na ten easter egg, ktorý by tu mal byť niekde. Zoberme aj toto. OK, super. Není to tu. Tak sa poďme pozrieť na ten easter egg, o ktorom som hovoril, ten je... Ten netuším ale až za touto stenou a odtiaľ sa tuším nedá dostať. Keby mám aspoň nejaké... Aha, tu je ešte armor. Takže, už vieme, že respawn tých zbraní nefunguje od toho, že by sme ho ne. Krása, šikovný si. Ten nápis je niekde inde proste tu na... Vy určite viete presne kde. Sa pozriem, či to není tu na dole. Prečo som zaskočil sem? Mám sa odtiaľ to vôbec ako dostať? Mám, dobre. On je tuším za hentou druhou stenou. Proste tam by sme sa museli dostať. Proste niekedy vám ho určite ukážem. Ale dnes nie. Jo, Stinger, to sa dobre šoferuje. OK. Neznesiteľná titániová tyčka proste len tak popri ceste. OK. Takže. Ako to spravíme so zbraňmi? Môžem čítovať? Ja neviem, či môžem čítovať, chalani, proste, ja... No rozhodne musel by som tu behať po ammunition, čože je ono nákup zbraní a podobných veciach, ani neviem presne, kde sa to tu nachádza teraz. Takže dajte mi vedieť, či môžeme čítovať. A túto misiu teda idem ukončiť teraz pomocou čítu, lebo ten čít určite použijem teraz. Wow, to ma prevráti. Dobre, pohodem. OK, guns.
What the fuck? Dobre, počkajte, čo máme všetko? No, máme toho dosť málo, ale z toho toto máme. Dobre, strieľa to. Pri zameraní v pohode. Hen takto strieľa na tú čiaru, hen tam hore, dobre. Takže ideme si pre tú zbraň, máme tú zbraň vlastne bohužiaľ pomocou cheatu, omlúvam sa za to proste, no ale nechcem vám to tu naťahovať proste s tým, že by sme zháňali zbraň, proste keď ste videli, že som to sfejlil, nie zase úplne vďaka mojej chybe, bola to aj moja chyba, ale bolo to hlavne z dôvodu, sakra, teraz keby som vedel, koľko mi hovorila proste čas, že kedy tam bude, lebo predtým to bolo 16.30, teraz to je koľko, 6.30? Dobre šoferovanie. To som to autíčko ešte len dostal. A my máme strašne moc času, takže ja spravím takú fancy záležitosť, že si pôjdeme to auto prestriekať, čož nám ho... What the fuck? Však... Sakra, kam idem? Ešte o jednu ďalej, no. Ale dlho som sa nebavil takto pri počítači, proste, že polnoc, proste ja si hrám hru, nahrávam si, proste úplne spokojný zo všetkého, proste. Žiadny stres, nič. Holy fuck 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 fuck. Nelietaj. Ešte máme 30 sekúnd, čo je úplne v pohode. Tam je textúra, ktorá lieta pred tými dverami. Takže ja sa pripravujem. Otvoria sa, neotvoria sa. Čo tu máme čakať do 16.30? Neviem, koľko to budeme čakať proste, ale budeme tu čakať. Takže, keď už tu takto čakáme, ja vám ďakujem za to, že ma sledujete, ďakujem za to, že podporujete túto novú sériu. Som rád, že sa vám páči táto séria, samozrejme. Bude tá séria samozrejme aj naďalej pokračovať. Prejdeme si pekne trojkou, potom pôjdeme na Vice City. Proste Vice City má lepšie rádia, takže bude väčšia zábava. Že by teraz, tak nie. Bojím sa zase toho, že proste keď oné, keď... Napíšte, keď proste už tam bude, keď už oni budú mať vyliezť proste, tak ja si poviem, a teraz nevylezú proste a budem sa pozerať niekde a rozprávať. No ale ďakujem vám za to, že sledujete túto sériu, ďakujem vám za to proste, že lajkujete videa, ďakujem vám za to, že komentujete pod tými videami. Samozrejme, ak ste noví a pozeráte túto epizódu, subscribeujte, pretože toto je súčasť GTA maratónu, kde prejdeme všetky GTAčky. Počkať, sústreť sa, mama. On tam je jeden zaseknutý. Mám ho. Musel som to spraviť takto, to bolo veľmi čudne sa to chovalo, lebo ja nemôžem bežať a nemôžem robiť nič a mne to absolútne odmieta sa chovať slušne. Sa chovaj slušne. Aj ty sa chovaj slušne. No, ale to je všetko na dnešný diel. My ideme znovu do druhého mesta proste si to uložiť. To je posledná vec. Alebo do tohoto mesta si to ideme uložiť. Takže, ja sa s vami lúčim. Ďakujem vám za sledovanosť, ďakujem vám za podporu, ďakujem vám za všetko, čo pre mňa robíte. To bolo veľmi divné, lebo ako ste videli, teraz nikam nebežal proste. Tam nasadal do nejakého auta. Ale našťastie som to auto stihol proste poriadne nadamageovať a zničiť proste predtým, než odišlo. Takže, to je všetko z mojej strany. My sa uvidíme zajtra s ďalším dielom. Informácia taká na víkend. Na víkend nebudú žiadne livestreamy. Chcem si dať trošku pokoj proste cez víkendy odpočinúť a tak, aby som nebol vypálený proste z toho, ako som bol v minulosti vypálený aj z vlastne Doty a... Nie, z Doty, z SimCity a neplánujem už moc hrávať teraz Dotu zase, lebo ma prestala znovu baviť, takže...